Takou príjemnou otázkou, bezprostrednou to otvoríme. Máš Filipa, za čo ti ho dali? S čím si ho zaslúžil? Tak myslím si, že je to hlavne robotov pre Tatra banku, kde sa nám podarila taká výrazná kampaň Baby Blue, ktorú už robíme teraz 4. rok, čo vlastne ten klient nemal nikdy na študentský účet vlastne takú dlhú kampaň. Tak, veľmi pekne to funguje. A takisto aj podľa mňa v posledných rokoch, keďže Filip sa dáva za ako kebyže dlhodobejšiu aktivitu, kampane pre Kaufland, ktorých robíme naozaj že dosť a začínajú si ich všímať ľudí. Inak akože nemusíš sa hanbiť úplne sa pochváliť aj oceneniami napríklad, vieš. Nie je to len o tých klientoch. Hej, však Baby získala aj Grand Prix na Slovensku, po svete vyše tuším, že 40 cien tiež vykosila a Kaufland nám teraz tiež iba minulý prvá týždňa vlastne dozadu sme s ním získali zlato, striebro a ešte jeden bronz na Golden Drame, čo je medzinárodný festival v Portoroži. Jasne. Takže super. Najväčší budget utratený v reklame? Mali sme jednu dlhodobú kampaň, ktorá trvala tuším rok a pol alebo 2 roky a tam bol budget okolo 2 miliónov. A aspoň ste to utratili dobre? Geniálne. Geniálne, perfektne. Fungoval. Ak sa ťa teraz opýtam na nejaký absurdný moment, ktorý si zažil, či už s klientom, alebo s účinkujúcim, alebo s kolegom. Účinkujúcich si veľmi pekne trafil. Môžem tvoje mená hovoriť? Môžeš, absolútne. Teda uvidíme potom, ale zatiaľ môžeš. No, mám také 2 momenty. Vlastne celkom nás pobavilo prednedávnom, asi možno pol roka dozadu. Sme pozerali rozhovor s Dalibom, producentom, niekde na nejakom českom interviu. A tam s ňou vyliezlo, že on vlastne vymyslel Baby Blue a predal ju Tatra banke. Takže toto nás celkom pobavilo, keďže to bola naša hviezdna kampaň, do ktorej sme jeho prizvali ako producenta. Takže niekedy tí účinkujúci zabúdajú, jak to celé bolo. Každý si píšeme svoj vlastný príbeh. Tak to nás celkom pobavilo v agentúre. A ešte sme mali taký jeden super príbeh, že sme točili s jedným účinkujúcim trénerom jednu kampaň pre jednu značku a on týždeň na to točil úplne to isté, len v ružovom pre inú značku. Obidve kampane mali v rovnaký čas a on si to nejak neuvedomil, tak to nikomu nepovedal. OK, akože ono sa to stáva, hej, že napríklad 2 reklamky prídu úplne rovnakým, alebo takmer rovnakým, lebo sa hovorí, že great minds think alike. No. Ale v tomto by aspoň mohli mať prehľad. Áno, on si to vôbec neuvedomil. Jedno boli minerálky, druhé bola poisťovňa, zrovna Vlado Slivka, čo tu mal, to vtedy točil. Takže potom sa na to ale prišlo, tak sme museli sa nejak akože stretnúť značky, povedať si, že jak to celé ako keby že rozuzlíme a nakoniec to pre nášho klienta vyšlo akože dobre, akože úspešná to bola kampaň. Jasne. Nejak sme to doťukali. Kto je taký tvoj, po anglicky sa to povie, že unsung hero, ten, ktorého meno nikdy nezaznelo a pritom odvádza tú mravčiu prácu? Jasné. Vo futbale sa to volá, že box-to-box midfielder, nikto ho nevidí a bez neho to nejde. Aha, futbal nepozerám, takže som sa naučil niečo nové. Máš jednu zbytočnú informáciu z futbalu. Vieš čo, no často napríklad ďakujeme accountom, a to si nemyslím, že úplne unsung hero, lebo každý, kto robí v reklame, tak vie, že je to obrovská robota accountov na všetkých tých kampaniach. Komu sa podľa mňa nedostáva dosť viditeľnosti sú produkční, napríklad, že to je podľa mňa taká pozícia. A keď mám menovať jedného, s ktorým sa nám, alebo teda mne výborne robí, tak je to Mišo Gok z Hycrow napríklad. Často sa ďakuje režisérom, niekedy sa ďakuje kameramanom, ale akože produkčným ľuďom, tak na to sa podľa mňa trošku zabúda a oni sú tí, ktorí to tam naháňajú. Super, lebo však tento rozhovor okrem toho, aby si vychválil sám seba, tak je aj na menovanie ďalších ľudí a firiem, ktorí si to tiež zaslúžia. Čo ti reklama dala? Čo mi dala? Dala mi kariéru. Možnosť platiť hypotéky nie. Ale vieš čo, mňa strašne baví riešiť nové problémy stále, strašne ma baví dostávať sa do nejakých rôznych nových tém, stretávať sa so zaujímavými ľuďmi a práve reklama mi toto ako keby že dovoluje a dovolí mi možno, že aj nejaké také moje nejaké menšie sny z iných oblastí si plniť a stretávať naozaj, že ľudí, ku ktorým by si sa normálne nedostával alebo sa dostávať na miesto, kam by si sa normálne nedostával. Čo si myslel, keď si začínal a sa ukázalo, že to vôbec nie je pravda napríklad? Vieš čo, myslel som si možno, že aká to bude
aká to bude, že non-stop party, divoká reklama a presne také tie zlaté časy, o ktorých sa kedysi hovorilo, že obrovské budžety a teraz sa presne, že chodí cestovať, ako si aj ty spomínal, do tej južnej Afriky alebo Ameriky. Áno. A není to tak, no akože tá reklama sa tiež trošku zmenila, aj tie budžety sa podľa mňa akože výrazne zasekali a... Aj robíš tie chlebovky proste. Aj robíš veľa chleboviek, čo si nečakal presne, že není to taká non-stop žúrka, ale je to strašne inšpiratívne stále, čiže myslím si, že nebol to zlý krok. Že môže reklama zmeniť svet? No, podľa prieskumov dokonca sa to od nej očakáva, lebo sú rôzne prieskumy v spoločnosti a zisťuje sa, že značky sú pomaly druhé najdôveryhodnejšie médiá, keď to tak poviem, že politici majú naozaj že nízku dôveryhodnosť, potom médiá majú tiež nízku dôveryhodnosť a potom tam máš vlastne NGOs najviacej a pod nimi sú hneď značky, čiže ľudia vlastne dôverujú značkám a vlastne sú viditeľné v tých médiách veľmi výrazne, hej, že ako keby, že majú určite nejakú povinnosť vplývať na ten svet a určite ho aj nejakým spôsobom ovplyvňuje. Však máme aj ten goodvertising, veľká téma, áno. ESG aktivity, že vlastne všetky značky už to do nejakej miery robia. Jasné. Ty si tu spomedzi ľudí, s ktorými som sa rozprával, aj sa s nimi budem rozprávať, ty si medzi tými mladšími. No, díky. Je to tak. Kto zo slovenskej reklamy je taký človek, že by si povedal, že a ním by som chcel byť? No, okrem toho, že by si chcel byť sám sebou, samozrejme. To treba byť hlavne s tým zmierený. Ale no ja keď som v podstate začínal v tej reklame, tak bola taká rising star, teda už možno, že aj star Mišo Pastier. Jasne. Toho sme všetci vnímali strašne silno. A potom samozrejme Vosa, Martin Voska bol taký, že silná tvár, takže to boli ľudia, ktorých robotu som sledoval. Zároveň mi veľmi akože imponovalo na ich príbehoch, že v istý moment ako keby, že začali budovať vlastnú agentúru, keď to takto poviem. Čiže toto je taká vec, ktorú naozaj že cením, že samozrejme skvelých kreatívcov máme strašne veľa. Na to hovorím, že zase aký sme malinký trh, že naozaj tu máme že šikovné hlavičky, ale taký ten extra step a biznisovo sa postaviť k tomu. No Mišo aj prerastol aj slovenský trh vlastne. Že toto je niečo, čo na nich dvoch najmä tomu konkrétne cením veľmi. Ako vyzerá tvoj kreatívny proces? Lebo ja som si napríklad väčšinou takto že láhol, hej, že som to tak rád opisoval, že ja si láhnem, o hodinu sa postavím a poviem 500 eur. Veľmi zjednodušene povedané. To je takzvaná konceptovka. Vieš čo, no ja som taký, že najskôr si, samozrejme klasika, prečítam brief, potom si načítam strašne veľa vecí k tomu, vygooglím, popozerám a snažím sa dostať do tej témy. A snažím sa potom hľadať nejaké ako keby, že podobnosti medzi tou značkou a niečím kultúrnym alebo s nejakou technológiou, podľa toho akože typu samozrejme zadania, ale čo radi robíme a čo ja rád robím je naozaj, že využívať nejaký akože technologický zážitok, prinášať tým ľuďom, alebo potom zase niečo z kultúry využiť, na čo sa vieme pekne nalepiť. Takže naozaj snažím sa ako keby dostať do tej témy, zistiť nejaké zaujímavé insighty, ktoré sú tam, ktoré by sme mohli riešiť. Potom tomu nechám ako keby, že vychladnúť, začnem si písať nejaké prvé veci a väčšinou ako keby, že tie najlepšie nápady mi prídu pri niečom úplne inom, ale to asi všetci máme. Takže nafeeduješ ten mozog dobrými informáciami, dobrými akože podnetmi a potom keď šoferuješ, alebo sa sprchuješ, alebo čúraš, tak ti to nečukne do hlavy. Jasne. To inak ja som tak chodil plávať. No, presne. Ty okrem iného jazdíš aj na motorkách, na snowboarde jazdíš? Jazdieval som. To je to, čo si spomínal, hej, že na to, že nemáš čas. Ja už tiež nemám až tak čas na lyžovanie. Na motorke som jazdil veľa, ale potom mi ukradli motorku, prišla rodina, takže ako keby, že toto už trošku odišlo a my sme mali aj motorkovú značku, sme robili vlastné oblečenie na Slovensku, takže mal som takých, že 5 rokov, ktoré boli že veľmi pekné, sme pocestovali celú Európu. Jasne. A bolo to, že super, videli sme krásne miesta, kam by sme sa inak nedostali a bolo to naozaj, že veľmi príjemné. Ja som človek, ktorý stále sa snaží mať nejaký nový záujem, raz za 2 roky som to mal kedysi, tak presne tie motorky som si prešiel, že od nejakých klasických, cez okruhy, cez motocross, až potom to skončilo pri cestnom bicykli, že stále menilo a snažím sa proste vždy niečo nové pohybové si ako keby že nájsť. Čiže je to súčasť takého ako keby osobnostného možno ani nie rozvoja, ale že akože objavovania, hej, stále niečo. Áno, napríklad teraz sa chcem najbližšie, presne si hovorím, že mal by si vedieť šoferovať všetko, čiže po motorkách, po autách, traktor som jazdil minule. Pellegrini. Tak by som chcel teraz na loď si zasa urobiť kapitánsky kurz a potom neviem, možno lietadlo časom, že baví ma naozaj, že nasávať tieto nové veci. Super. Aký je tvoj ďalší cieľ v práci? V
práci? No, my sme mali teraz že celkom slušný rast, takže teraz sme v takej fázi, že stabilizácie, aby sme vedeli ako keby, že to DNA značky udržať, aj keď sa zväčšujeme o nových ľudí, takže toto je ako keby, že taký biznisový moment a porásť a udržať teda tú kvalitu, ktorá je, lebo akože vystreliť sa dá, ale udržať to tam hore, ako to robia, dajme tomu, niektoré z tých úspešných reklamiek, ktoré už naozaj že 20 rokov hrajú tú A-ligu, tak to je ako keby, že taký biznisový cieľ, ktorý by som veľmi rád spolu akože s týmom dosiahol. A potom osobnostný, kreatívny, no chcel by som niekedy Canského leva, ale tak. OK. To asi neexistuje pre človek, čo by nechcel, áno, presne. A ty si skôr iniciátor a idea maker, alebo dokončovač toho všetkého, alebo oboje? Vieš čo, skôr iniciátor si myslím, ale vlastne ako sa mení aj tá moja pozícia, vlastne tiež som išiel, že z idea makera z kopíka až na kreatívneho a teraz aj strategického riaditeľa, tak už sa dostávam často k tomu, že máme super nápady urobené a ešte pomáham ako keby, že doťuknúť ich alebo nájsť tam takú nejakú že špeciálečku v tom celom alebo ešte to vlastne posunúť na ďalší level. Ja si myslím, že ten dobrý kreatívec, keď dlho robí tú robotu, tak akože pričuchne k obidvom tým stranám. Ale akože najviac ma baví robiť koncepty, robiť tie veľké ID a až tak exekučne, že nevyžívam sa v písaní scenárov úplne, hej, že to takto poviem, ale akože prísť tým konceptom za tým a strategicky ho podložiť, že prečo by mal fungovať, tak to ma baví na to. A potom vy už robte. Kvázi takto, hej. No mám tam šikovnejších ľudí ako ja na tieto veci, takže ani nemám tú ambíciu. Dobre, posledná otázka. Povedz nejaké 3 veci, ktoré by človek mal robiť, alebo by možno, aký by mal byť, aby sa jedného dňa ocitol na tomto krásnom mieste v čiernej koženkovej. Koženka? To je koženka. Bude asi koženka. Ale pekná. Aby sa ocitol na tomto krásnom mieste v tento deň v rozhovore so mnou, alebo teda inak povedané, aby bol Filipom. Ako na to? 3 veci, hej. Čiže určite to chce makať. Naozaj 9 to 5, reklama není akože klasická robota. Akože od 9 ráno do 5 ráno. Od 9 do 5, hej. Nie, že akože není to iba o tom, že si to tam odsedíš v tom úvode a padne o 8 hodín a ideš preč. Je to niečo, čím musíš byť trošku aj posadnutý. Niečo, čo musíš určite milovať a niečo, čo si musíš oddreť. A hlavne žijeme teraz v takej dobe, že neexistuje nejaká výhovorka, že nedostal som sa k tým veciam alebo nenašiel som insight. No proste máš celý internet pred sebou, máš mobil v ruke, kde máš prístup do všetkého možného. Tie agentúry ti veľmi radi zaplatia za rôzne researche a tak ďalej. Jasne. Že ako keby, že musíš sa non-stop vzdelávať, musíš non-stop naberať nové informácie a hlavne byť, že super zvedavý. Naozaj, že chce tie veci objavovať. A potom to príde proste. Ja si myslím, že keď niekto naozaj že maká a robí to svedomito, tak skôr či neskôr sa dostane tam, kam treba. Super. Ďakujem ti veľmi pekne. Výborne sme sa porozprávali. Ďakujem. Ďakujem.